Tuvalu, krásna ostrovná krajina pozostávajúca z atolov v južnom Pacifiku, sa pomaly ponára do mora. Hladina mora, ktorá stúpla v dôsledku globálneho otepľovania, zaplavuje nízke a rovinaté Tuvalu, ktoré leží len asi 2 metre nad morom. Morská voda, ktorá prenikla do pôdy, navyše znečistila aj pitnú vodu. Predsedníčka Zhang Gilza z medzinárodnej nadácie We Love You usporiadala 14. ročník rodinného pochodu za nový život s cieľom pomôcť Tuvalu, ktoré sa nachádza vo veľkej kríze. 오늘 이 걷기 대회 행사의 취지는 지구촌에 급변하는 환경과 기후 문제로 국토의 대다수가 바닷물에 잠기고 있는 투발루 나라를 돕기 위한 행사입니다. 투발루는 2001년에 마침내 국토의 포기를 선언했습니다. 여러분, 제가 투발루에 대한 이런 소식을 접하고 보니 너무나도 안타깝고 암울한 마음입니다. love Tuvalu! We love Tuvalu! We love Tuvalu! Predsedníčka Zhang Gilza a približne 12 000 členov We Love You spojili svoje srdcia prostredníctvom tohto pochodu. Láska od predsedníčky Zhang Gilza a členov We Love You, obsiahnutá vo finančnom dare a posolstve nádeje, bola doručená do Tuvalu. Hoci je to krásny ostrov s nádherným prírodným prostredím, trpí zmenou klímy a obrovským množstvom odpadu. Preto členovia We Love You navštívili Tuvalu. Morská voda a odpad kontaminovali podzemnú vodu. Preto musela byť voda prečistená, aby ľudia mohli piť čistú vodu. Avšak pre ľudí nebolo ľahké ani len zbierať dažďovú vodu. And Wednesday, you can see the warehouse. The same. That's why tomorrow, otherwise Monday. Predsedníčka Zhang Gilza poskytla nádrž na vodu, ktorá dokáže uskladniť až 20 litrov vody, aby vyriešila problém nedostatku bezpečnej pitnej vody, ktorý je veľkou hrozbou pre životy obyvateľov Tuvalu. Vodné nádrže sa plnia vítaným dažďom. Deti a obyvatelia, ktorí sa už nemusia obávať o pitnú vodu, vyjadrujú radosť a vďačnosť prostredníctvom svojich úsmevov voči nadácii We Love You. We love you! We love you! We are so happy that we have a lot of water and we feel comfortable. So we would like to say thank you very much to all of your people for your help and for your kind to us. S cieľom vyzbierať odpadky, ktoré znečisťovali životné prostredie Tuvalu, nadácia We Love You uskutočnila hnutie za čistý svet spolu s 80 občanmi Funafuti. Bolo to prvé čistenie v histórii Tuvalu a vyzbierali 10 tón odpadu.
I was feeling bad before because too much rubbish and smelling, and now I was feeling happy for cleaning up, and this area is cleaning. We Love You Foundation, I would thank you very much indeed from the bottoms of our hearts from Tuvalu for your help to provide water tanks for people in Tuvalu. Thank you very much indeed. It is my hope that the organization will continue to grow and to be strong, and also we look forward to working together with We Love You Foundation. Medzinárodná nadácia We Love You v súlade s vôľou predsedníčky Zahng Gilza nikoho nenechať pozadu, neprehliada ťažkosti ľudí na celom svete. Naozaj dúfame, že láska od We Love You rozžiari budúcnosť Tuvalu.